Ahojte, máme tu už poradí tretie kúpeľňové video a nie, nebojte sa, nebudem robiť znovu skincare. Večernú skincare ste mali pred 2 týždňami a rannú skincare minulý týždeň. Ja som to síce donakrúcala dnes, ale mám veľa času, chcela som ísť nakrútiť nejaké líčenie, ale žiaľ, keď ste videli minulé video, tak viete, že mám podraždenú pleť, nechcem sa teraz líčiť, nechcem dávať nič na pleť, takže som v takom stave, akom som. A uvažovala som, čo pre vás nakrútiť a už strašne dávno som mala, nedávno, dlho, mám na zozname videí, ktoré pre vás chcem nakrútiť čistenie štetcov. Vidíte, ich tu kopec, stoja tu už naozaj dosť dlho. Som v tomto neporiadná, uličím sa teraz asi s 5, ktoré mám ešte čisté. A už je na čase ich vyčistiť, takže som sa rozhodla, že vám ukážem, ako si čistím štetce, čím ich čistím a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka čistenia štetcov, tak ja ich zvyknem čistiť 3 spôsobmi. Na sucho, potom priebežne a na mokro. Neviem, či sú to také bežne zaužívané výrazy, ale ja to volám takto. Prvý spôsob, teda čistenie na sucho, robím vtedy, keď sa práve aktuálne líčim a potrebujem konkrétny štetec, ktorý je buď špinavý z minulého líčenia, alebo som ho používala dnes a potrebujem presne ten istý štetec použiť napríklad na inú farbu, ale je už zašpinený nejakou inou, povedzme, že tmavšou farbou a potrebujem z neho dostať ten pigment. Čiže takýto štetec nemám teraz čas ísť umyť s vodou alebo s nejakým sprejom, pretože by som musela počkať, pokiaľ vyschne, takže ho umývam, teda čistím na sucho. A na to používam takéhoto macíka, takúto žinku, mám to z Joom, myslím, dám dole odkaz, ak by vás to zaujímalo. A on obsahuje takú akoby žinku, ktorá je taká porovitá a kruživým pohybom takto viem odstrániť maximum pigmentu zo štetca a potom ten štetec už vôbec nefarbí a viem ho používať ďalej s hociakú inou farbou. Čiže to je takéto priebežné čistenie, kedy potrebujem naozaj veľmi rýchlo vyčistiť ten štetec a potrebujem potom hneď aj používať. A pokiaľ si nechcete kupovať takúto vec a chcete použiť niečo, čo máte doma a máte po ruke, tak ja som niekedy v minulosti používala obyčajný uterák. Je taký trošku drsnejší, takže vie to zachytiť tiež veľké množstvo pigmentu. Ale nebolo to praktické, lebo niekedy tie pigmenty sa ťažko zmývali z toho uteráka. Takže som si potom kúpila takúto vec a toto je oveľa praktickejšie. Keď vám tu z jednej strany zašpiní, tak potom to viete obrátiť. Túto stranu už mám špinavú. A potom používať druhú stranu a potom ešte tieto tu na žinky, ktoré sú v ušiach, viete tiež používať na vyčistenie štetcov, viete tu dokonca aj vybrať a používať z každej strany, takže je to taká praktická vec. Ďalšie čistenie je priebežné a to robím potom, keď sa už napríklad dolíčím, nie každý deň, ale keď už vidím, že ten štetec je naozaj taký špinavý, že takéto suché čistenie už nepomôže a potrebujem ho vyčistiť trošku lepšími prostriedkami, tak potom používam takéto spreje, ktoré zároveň vedia zo štetca dostať maximum pigmentu a taktiež ten štetec vydezinfikujú, čo je skvelé priebežne si ho dezinfikovať, aby ste si nezaniesli nejaké baktérie do oka. A takéto myslím, že viete kúpiť už dneska aj v drogerii, napríklad Revolution majú Freedom, toto skvelé od Morphe, ale toto už neviem nikde kúpiť. Myslím, že takéto čistitka viete kúpiť už dnes hocikde. A tieto produkty fungujú v podstate takto, že vy si vezmete špinavý štetec, ktorý napríklad viete, že budete potrebovať zajtra alebo pozajtra, nastriekate na ňoho danú tekutinu a necháte trošku pôsobiť. Na každom obale máte napísané, ako dlho to máte nechať pôsobiť, čiže stačí prečítať si návod a budete vedieť. A potom ako to dopôsobí, tak si vlastne ten štetec utriete do nejakej servítky, kde uvidíte, že vlastne ten pigment z neho zíde dole. Pokiaľ je naozaj veľmi špinavý, tak môžete ho postriekať ešte raz a znovu opakovať tento proces, pokiaľ nie je čistý do takej miery, ako si prajete. A potom ho samozrejme necháte vyschnúť. Toto čistenie je dobré, pretože zároveň aj tie štetce vyčistí a vydezinfikuje a je to aj pomerne rýchle. A posledné čistenie, ktoré zvyknem robiť a ktoré neznášam, pretože mi zabera strašne veľa času, budem robiť teraz. Stále si donesiem tie štetce tu na do kúpeľne, aby som mala na očiach a vedela, že toto už musíš umyť na mokro. Čiže klasicky nejakým mydlom, čistiacím produktom a s vodou. Čiže normálne s vodou ich umyť, poriadne vyčistiť a potom nechať v stojane vyschnúť. Nemám to veľmi rada, pretože to naozaj zabera strašne veľa času. A tie štetce niekedy tým štetcom trvá dosť dlho, pokiaľ vyschnú najmä štetcom na tvár, tým, že sú takéto husté, tak niekedy schnú dosť dlho, čiže odporúčam ich potom dať niekde na okno alebo na nejaké teplé miesto,
aby vyschli rýchlejšie, určite nech nenechať v kúpeľni, kde je vlhko. Na čistenie štiecov používam väčšinou produkty, ktoré sú na to priamo určené. Napríklad tu mám takéto mydlo od Da Vinci, v minulosti som mala mydlo od Revolution, alebo máte aj klasické čistiace gel, napríklad toto je od Real Techniques, ale myslím si, že každá značka, každá taká lepšia značka, ktorá vyrába štiece, má aj nejaký vlastný produkt. Myslím, že aj Morphe majú, Beauty Blender majú nejaké čistiace produkty, ktoré samozrejme aj trošku cenovo náročnejšie, niektoré sú lacnejšie, niektoré drahšie. Pokiaľ by ste chceli použiť nejaký produkt, ktorý máte doma, tak odporúčam nepoužívať klasické mydlo, to môže vysúšiť štetiny, ale odporúčam použiť šampón na vlasy. Ja som v minulosti umývala sa stále so šampónom na vlasy, ktorý bol aj mierne hydratačný, takže zároveň vyčistil tie štetiny, ale nevysúšil ich. A ďalším pomocníkom na čistenie štetcov na mokro je aj takáto silikónová pomôcka, mám napríklad takúto, ktorá sa dá prilepiť na umývadlo. A potom tento maci, ktorý som ukázala na začiatku, má z druhej strany aj takúto silikónovú vlastne podložku, je to silikónový macik a dobre sú vlastne v tom, že oni majú takéto vrúbky na sebe, kadejaké vzory, vrúbky a vy keď čistíte ten štetec, tak prechádzate po týchto vrúbkach a produkt, mydlo alebo čistiaci gel alebo v prípade šampón sa dostane aj dovnútra do štetín a dostane sa všade a dokonale ten štetec umie. Ja odporúčam kúpiť si aj niečo takéto, pretože predtým som takúto vec nemala a čistila som ten štetec len v rukách a nebolo to veľmi praktické a s týmto mi to čistenie štetcov ide oveľa, oveľa rýchlejšie. Samozrejme potom, ako štetce dočistím, tak potom ich položím na utierak, ktorý mám na, väčšinou na pračke položený, trošku ich mierne očistím takýmito jemnými pohybmi po uteráku a potom ich položím na uterák, pokiaľ všetky štetce nevyčistím a nakoniec ich dám do stojana, ktorý ich drží v zvislej polohe, aby vlastne tá voda nekvapkala dovnútra, kde je to lepidlo, ale išla smerom dole, ak náhodou je tam strašne veľa vody a položím to väčšinou niekde, kde je teplo, aby tie štetce rýchlejšie vyschli. Väčšinou takéto štetce vyschnú do jedného dňa, záleží od toho, že ako, či sú prírodné alebo umelé a ako veľmi sú napité tie prírodné tou vodou, čiže naozaj dobre ich dať niekde, ja ich dám väčšinou na okno. Takže takto. Štetce by sme mali čistiť pravidelne, čo samozrejme viem ja, určite aj vy, ale dobre, priznám sa, nedržiam to veľmi. A stále si hovorím, že už to budem robiť pravidelne, budem to robiť pravidelne a nakoniec nie. Ale teraz si dám záväzok, áno, budem. Dostali sme sa nakoniec tohto videa, kľudne mi napíšte do komentárov vy, čo používate na čistenie štetcov, ako si ich čistíte a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!